Volám sa Jan Mokrý a výhradne som si pre vás pripravil na predaj jednoizbový byt na sídlisku Necpali v Prievidzi. Byt sa nachádza na druhom poschodí bytového domu s výťahom a má pekný výhľad na okolie. Pozrime si spolu videodispozíciu bytu. Byt o výmere 31 m2 je orientovaný na východnú svetovú stranu. Na byte je možná čiastočná zmena dispozície. Stará cesta je miesto, kde nejazdia autá a konajú sa tu aj spoločenské akcie. V prípade záujmu o obliadku ma kontaktujte na čísle 0949 452 306. Prajem vám zatiaľ pekný deň.